Ahoj! Začnime jednoduchým, upečieme okrúhlu tortu. Verím ti. Dobre, potrebujem krém. Ktorý by som mal vziať? Dobre, začnem s červeným. Je veľmi chutný. Vytlačte farebný krém v vrstvách na tvrč pod dyrstebestorbyuverd na tortu. Nezabudnite tentoraz otáčať samotnú tortu, aby pruhy boli vo farbách dúhy. Všetko dokončíme fialovým krémom a odstraníme všetok prebytok špachtlov. Perfektné. Teraz vezmeme klasickú vanilkovú polevu a vytlačíme ju na tortu, aby boli lákavé škvrny. Skvelé. Teraz nasypeme farebné posýpky priamo na tortu a je hotovo. Dokonalosť. Zaujímalo by ma, čo robí Nathan. No, vytlačíme čiernu farbu krému. Perfektné. Teraz to treba urobiť opatrne. Skvelé. Čo? Tracy má všetko pripravené a ja mám len polovicu. Dobre, musím zrýchliť. Vezmeme nôž, održeme všetko prebytočné, presne tak. Položíme ich sem a teraz mám tortu v tvare srdca. Pridáme ešte trochu krému na vrch a potom ho uhladíme špachtlou. Teraz budem potrebovať trochu rúžovej. Super chutné. Skúsim dať na tortu nejaké rúže. Och, áno. Pozri na to. Nie je to krásne? Och, a nezabudni na marshmallows. Áno, špirálové marshmallows sú najlepšie. Dám ich priamo na boky. Dobre, už som skoro hotový. Zrýchlený režim. Čo? Pozri sa na to. Prečo je to také krásne? No, nenechám ho vyhrať. Musím niečo vymyslieť. Ach, správne. Mám toto srdce. Všetko, čo potrebujem, je vziať skalpel. A potrebujete vyrezať otvor pre tortu. Vyrežme štvorec a potom vezmeme skalpel a dáme doň trochu nutelly. Ach, áno, s karamelom. Teraz vrátime štvorec späť a zatvoríme ho. Trochu posypky na srdce, perfektné, a položíme to priamo na vrch torty. Správne. Dobrú chuť, Vivian. Nech sa páči. Wow, urobil si mi koláče. Sú také chutné. Chcem ich čoskoro začať ochutnávať. Och, nie je to také roztomilé. Skúsme kúsok? Vynikajúce. A ešte jeden. Počkaj, prečo sa to rozpadlo? Fuj, je to horor s marshmallowmi. A pozri na to srdce. Je to také veľké a vyzerá to tak chutne. Dovol mi... Oh, wow, čo to je? Karamelová nutella? Úžasné. A je to také chutné a sladké. Šéf-kuchárka Tracy vyhráva. Áno, víťazstvo je moje. Mohol som o tom len snívať. Juchu. Urob tortu v tvare srdca. Poď, viem, že to dokážeš. Toto je pre mňa dokonalá úloha. Všetko bude pripravené čo najlepšie. Používame jahodový krém. Zostavíme tortu. Krém, potom torta, potom znova krém, až kým nemám správnu výšku torty. Ach, áno. Teraz musím zmerať. Dobre, presne takto. Odstrihneme prebytok a dáme ho z druhej strany. Teraz potrebujem trochu masticu. Položím ho priamo na tortu. Ach áno, presne tak. Cítim sa ako sochár. No, teraz budem potrebovať túto okrúhlu formu a urobiť dieru v srdci. Vyber to. A nalej do toho trochu nutelly. Len úžasný nápad. Srdce plné čokolády. Čo môže byť lepšie?
lahodné. Voilà. Počkaj, čo? Urobila som 4 torty v tvare srdca. Vyrezala som dieru v ich strede. A čím viac tort, tým lepšie. Vivian miluje sladkosti. Keď je všetko pripravené, môžem urobiť plnkou. Najprv použijeme bobule a ovocie. Najprv vezmeme jahody, dáme ich do mixéra a zapneme ho. Skvelé. Jahodové smoothie je pripravené. Teraz vezmeme striekačku a nalejeme ho do malého balónika. Urobíme to so všetkými smoothies a vložíme všetky balóny do každej diery. Skvelé. Teraz nalejeme krém na vrch. Presne tak. A potrieme to po celom vrchu torty. Perfektné. Trochu posypky a som pripravená. Čože? Čo? Dobre, dobrú chuť, Vivian. Wow, vieš ma prekvapiť? Sú tu aj 4 torty a jedna krásna torta s množstvom srdiečok a nutelou vo vnútri. Je to tak chutné. Nechaj ma skúsiť naliať tohto chutného zajačika. Marshmallow a čokoláda. Čo môže byť lepšie? Tak dobre. Teraz skúsim jeden z týchto koláčov. Dobre, ideme na to. Čo? Čo to bolo? Wow. Také chutné. Úžasné! Nechaj ma to skúsiť s inými koláčmi. Majú tekutú náplň. Tak dobre. Vyzerá to tak úžasne. Och, áno. A majú rôzne príchute. Milujem to tak veľmi. Koho si vyberiem? No, šéf kuchár Nathan, si víťaz. Áno, môžem ťa poraziť. Jej! No, keďže sú všetci tu, začnime. Chcem zmrzlinu. Super! To nebude ťažké. A zdá sa, že mám všetky potrebné ingrediencie. Veľmi zaujímavé. Nájdem, čo potrebujem. Hrozno. Bej, tieto sušienky. Tieto sú naozaj skvelé. Podiel sa o ne. Nie je problém. Skvelé. Táto sušienka bude nádhernou dekoráciou pre moju zmrzlinu. Budem potrebovať viac sily na rozdrvenie. No, moje omrvinky sú pripravené. Teraz sa pustíme do toho najdôležitejšieho. Na to potrebujeme čokoládové mlieko a smotanu. Zmiešame tieto ingrediencie. Je dobré, že som robot. Mám zabudovaný mixer priamo vo mne. Len musíme chvíľu počkať a zmrzlina bude hotová. Varenie je skončené. Máme hotovo! Stačí posypať vršok sušienkovými omrvinkami. Čo sa deje? Betty, oheň nie je hračka pre deti. Nie je to bezpečné. Pomôžem ti? Wow! Ďakujem, Rowan. Si naozaj kúzelník. Čauky na Peťku. Je to ako keby boli moje prsty v zásuvke. No, moja čokoláda vyzerá veľmi lákavo a chutí to ešte lepšie. Stačí to trochu ochladiť. Moja chladnička mi s tým pomôže. Perfektné. Moja zmes je už hotová. Potrebujeme ju naliať do špeciálnych fóriem, aby sme urobili skutočné nanuky na paličke. Keď sú formy naplnené, všetko treba zmraziť. Použijem svoj špeciálny mraziaci sprej. Zmrzlina je hotová! Teraz prelejeme čokoládou. Bude to ešte chutnejšie. Pridajme nejakú výzdobu.
Je to také jasné a krásne. No, Majstrovské dielo! Nie je to nádherné? Tak! Tu sú moje kopčeky zmrzliny. Ozdobujem ich čokoládovým sirupom. Určite to bude dobré. Wow! To je veľa zmrzliny. A tá je pre mňa. Najprv vyskúšam túto. Je to aj žuvačka. Je to taká zábava. Teraz pozrime sa na tento. To je veľký kornútok. A je tiež veľmi chutný. Milujem čokoládovú zmrzlinu. Pozri sa na toto. Mal by som to skúsiť. Veľmi chutné. Najchutnejšia zmrzlina na svete. Samozrejme, je to víťaz. Gratulujem, šéf-kuchár. Prepáčte, šéf-kuchár. Len sa pozrite na tú hru, ktorú sme pripravili pre vás a váš smartfón. Hrajte, zbierajte donuts a vyhrajte. Stiahnite si hru Multi-Do Sword Game v obchode Google a Apple Store. A teraz chcem moje obľúbené hranolky. Hurá! To je jednoduché. Ďakujeme za Nemám sledovanie. takýto pokrm v mojej databáze. Čo je to? Nevieš? Ach, nevadí. Ukážem ti. Budeme potrebovať zemiaky. Najprv ich ošúpeme. Mám na to špeciálne zariadenie. Je to veľmi pohodlné na použitie. Teraz vezmeme ošúpané zemiaky a použijeme špeciálny nôž na ich nakrájanie na plátky. Keď je všetko nakrájané, vložíme ich do oleja. Do horúceho oleja. Chápeš? Necítim sa dobre. Niečo sa pokazilo. Zvyšujem hlasitosť. Informácie boli uložené. Budem potrebovať nejaké nástroje. On je taký divný. Dobre, teraz som na rade ja. Najprv potrebujem olej, ale nevyteká. To je oveľa lepšie. No, nejde to. Nemôžem olúpať zemiak. Bože môj. Rýchlo to zavriem, aby sa nikto nespálil. Wow. Myslím, že sme v pohode, Squirt. Pozri sa na to. Moja malá továreň na hranolky je pripravená. Poďme na to. Dávam zemiaky do tohto zariadenia. Šúpeme, krájame a pripravujeme ich v oleji. Zemiaky sú hotové. Môžeme ich podávať. Dobrú chuť. No, podávam svoje hranolky a nezabúdam na kečup. Perfektné. Volám Salisbury. To je skutočný vlak? To je veľmi cool. Myslím, že si na niečo zabudol. Súdiac podľa vône. Dovidenia. Taký hlúpy. Ďakujem veľmi pekne za sledovanie. Len žartuj. Hláste sa na odber. Len a žartuj. kliknite na zvonček. Mám vás čo stratím? Au! Ariel Softry! Nemôžem uveriť vlastným očiam! Smrdí to! Hrozné! Ani to nevyskúšam! Je to hlúpité jedlo! Ani sa o to nepokúsim! Buďte zvedaví na mňa! A toto je zaujímavé! Vyzerá to veľmi lákavo! Páni, je to naozaj láhodné! Teraz čas pre vlak! Toľko hranoliek a omáčok! Hranolky. Je to veľmi chutné! Zjem to všetko! To je víťaz!
Robot je najlepší. Hurá! A teraz chcem milkshake. Úloha je jasná. Poďme na to. Použijem ananás. Odrežem vrch, aby sme tam mohli vložiť mixér. A všetko premiešame. Teraz potrebujeme pridať chutné sirupy. Toľko možností. Je ťažké sa rozhodnúť. Čokoládový je perfektný. Je najlepší pre môj koktail. Teraz s pomocou takého nástroja musíme ozdobiť pohár. Trochu potravinárskeho farbiva. Odpočívaj v pokoji. Čo je s vami, ľudia? Divné tvory. Haha. Berieme ananás a všetko nalievame do pohára. Pozri sa na tú farbu. Pridáme slamku a hotovo. Mám celý vedro plné čokoládových guličiek. A ešte budem potrebovať mixer. Pridáme nejaké Oreo, M&M's, mlieko a áno, všetko spolu rozmixujeme. Rýchly režim je tu! Drž sa, chlapče! Ďakujem, Robin. Zachránil si ma. Pozrime sa, čo tu máme. Potrebujeme trochu šľahačky. Teraz je to určite dokonalé. A vonia to nádherne. Amatéri. Teraz vás šéf-kuchár naučí, ako pripraviť skutočné koktajly. Sledujte a učte sa. Nalial som sódu do špeciálneho pohára a teraz máme ľadovú trť. Poďme to Do pohára. do... Teraz ďalšia sóda. A ďalšia. Ucho za uchom! Potrebujeme slamku a hotovo. Všetko je tak krásne. Začnem modrým koktejlom. Páči sa mi to. Lad. Nedá sa to piť. Nechcel som to. Och, to je najväčšie víno. A toto je veľmi chutné. Tu je víťaz. Dovidenia. Áno, vedel som, že som najlepší. Zbytočné. Wow, aká obrovská kopa popytov. Zvláštne, ale myslím, že môj je pokazený. Nemôžem stlačiť tlačidlo. A teraz, čo budeš robiť? Phoebe, prestaň ovoňovať to. To nemôžeš jesť. Mýliš sa. Môj popyt je vyrobený z gumových cukríkov a je lahodný. Wow, aké šťastie. No, veľa toho nezostalo. Urobil som to rýchlo. Na čo sa pozeráš? Teraz ty. Možno sú aj moje popyty z gumových cukríkov. Nevyzerajú, že by boli príliš tvrdé. Je to čokoláda. Mal som ešte viac šťastia, než som očakával. Moja obľúbená biela čokoláda s cukríkmi vo vnútri je neuveriteľná kombinácia. Kiež by som to mohol vyskúšať. Máš pravdu, Phoebe, nebudem sa deliť. Človeče, máš farbu po celej tvári, to nič. Môžem to rýchlo opraviť? No, to je lepšie. Je to len... To sú skvelé správy. Premýšľam, z čoho sú vyrobené bábky, z gumených cukríkov alebo čokolády. Ani jedno to vlastne nevyzerá. Toto sú skutočné popec. Super, môžeme sa hrať. Bože, aké je to upokojujúce. Určite mi to teraz neublíži. Wow, čipsy.
To sú skvelé novinky, ale prečo má každý z nás len jeden pohár? Neviem, myslím, že by sme to aj tak mali skúsiť. Čo sa deje, Phoebe? Ešte nerozumiem. Čipsy ti vleteli priamo do očí? To je smiešné. Nevidím na tom nič vtipného. Myslel som si, že tá nádoba bola prázdna. Je dobré, že si môžeš aspoň trochu pochutiť. Tak, to je všetko. Som osviežený. Je čas skontrolovať, čo je v mojej nádobke. Dúfam, že je tam veľká porcia. Pozrime sa. To nemôže byť. Táto zaváraninová fľaša nemá dno. Ani čipsy v nej nie sú. Danny, pozri sa na stôl. Tam sú. Ako som ich mohol prehliadnúť? No, podľa môjho názoru je tu celé tucty a určite je to lepšie ako jeden chips. Gratulujem. Čo je s tebou? Musel som vdychnúť korenie. Naozaj sa mi chce kýchnuť. Teraz môžeme začať. No, začína to znova. Kto ti spúkol všetky tvoje žetóny? Nie, Mia. Neopakuj moje chyby. Ver mi, viem, ako sa zaobchádza s jedlom. Wow, koľko čipsov. Všetky nekončia. V tejto kôpke je celá 100. Wow! Nevadí ti, ak to skúsim? Samozrejme, že mi to vadí. Nechoď blízko k môjmu jedlu. Zvládnem to sám bez tvojej pomoci. Neuveriteľné. Ako sa to všetko zmestilo do teba? Som schopný oveľa viac. Vyzerá to, že sa niekto zadusil. Je čas zachrániť Miu. Počkaj chvíľku, už sa ponáhľam pomôcť. Ach, veľmi pekne ďakujem, Dani. Si skutočný priateľ, ale čo sa deje s... Prečo to tečie 3 smermi? Čo je to za nočnú moru? Ani neviem čo, ako sa to stalo. Koľko KitKatov? Nepovedal by som, že ich je veľa, len 10 kusov, to nie je zlé. A Phoebe má len jeden, smoliarka. A som si istý, že je to najchutnejšia zo všetkých. Dávaj pozor! Nemusíš po mne hádzať obaly. Aká hrubá vrstva čokolády. To je skvelé. Milujem wafle. Hodil si na nás omrvinky. Prepáč. Vyšlo to úplne náhodne. No, zapamätám si to pre teba neskôr. Inokedy. A teraz musí Mia urobiť svoje čokolády. Podľa mňa je to skvelý nápad. Wow, ako šikovne a rýchlo si sa zbavila obalov. Super. Sú absolútne nepoužiteľné. Zaujíma ma len čokoláda. Vyzerá to, že ju môžete krajať vidličkou a nožom, takže to s nimi nedokážem. Som si istý, že to dokážem. Aká chuť. Toto je niečo neuveriteľné. Nič ma nezastaví. Sú to najlepšie tyčinky na svete. Kam sa podeli tvoje dobré mravy, Mia? Nevyzeráš ako ty. Jeden vrch padol. Rýchlo to pretrep preč. Nechcel by som, aby si dostal horúce ruky. Nebojíš sa len tak, Danny. Každý, kto sa pokúsi vziať moje jedlo, sa má bať trestu. Danny? Pamätaj sa! Musíš zjesť ešte 100 čokoládových tyčiniek! Phoebe má pravdu, Nemôže to byť takto. Potrebujeme špeciálny prístup. Je to oblek staviteľa? Ďakujem. Rozhodol som sa postaviť niečo veľkolepé. Takúto stavbu ste ešte nikdy nevideli. Vyzerá to naozaj neuveriteľne. Budem potrebovať rebrík, aby som sa dostal na vrchol. Hotovo. To je neuveriteľné. To bola posledná prestávka na kúpanie. Ani ma nežiadaj, aby som vystúpila. Je tu Ak naozaj nechceš, zima. ako si želáš. Je to dokonca Pre nás? lepšie. Prepáč, Danny, ale tvoja stavba Pomoc! a nič Je to neľutujeme. zničené! Stálo to za to. Prečo to vieš? Kedy inokedy bude si trofej urobila, taká aby si vysoká? Vojna. Nebola iná možnosť. Museli sme urobiť tento krok kvôli čokoláde. Ste divokí. Kde je môj cukrík? Tu som. Dúfam, že som ti nechýbal. Cítim sa závrate. Je dobré, že som si nasadil Pozri sa, príľbu. aký si smiešný. Danny má iba jeden. Je to proste smiešný. Nakoniec mám najväčšiu porciu 800 čokolád naraz. Koľko si dostal ty? Prečo sa na mňa usmievate? Ste perverzní. Nemyslím si. Môj názor na tom nie je nič smiešné. Pozri, v tomto balíčku je niekoľko žuvačiek naraz. Je to proste skvelé. Mia, prepáč, nemyslel som si, že ťa zasiahnem. Tak poďme na to. Teraz ti ukážem, ako pracujú skutoční fanúšikovia žuvačiek. Bolo by skvelé, keby nehádzali odpadky všade. Si taká pomstychtivá.
Mala si ma udrieť. Čo robíš, ocko? Vyzerá to čudne. Ale je to veľmi pohodlné. Pár sekúnd a už mám všetky cukríky v ústach. A teraz sa pozri, aké bubliny dokážem nafúkať. Wow! Mal by si pracovať v cirkuse? Dúfam, že je to kompliment. Ak áno, ďakujem, Mia. Bravo. Bolo to skvelé. Teraz je rad nami. Strhnúť obaly znova naraz. Takéto triky sú pre mňa jednoduché a dokážem ich tiež nasať do úst ako vysávač. Wow, aká veľká bublina. Myslím, že je čas ju prasknúť. Prepáč, Mia, ale nemôžem si pomôcť. Nie. Čo si to urobil, Danny? Nič nevidím. Pravdepodobne preto, že žuvačka je rozprsknutá po mojej tvári. Zdá sa, že so mnou nie je niečo v poriadku. Musíme ich hneď vrátiť na miesto. Mne je to jedno, je to tvoja chyba, ale teraz som v poriadku. Je čas, aby som pracoval s mojimi čelusťami. Opatrne, Phoebe, môžeš zlomiť stôl. Myslím, že som sa trochu namáhal. Ponáhľal som sa, aby som odstránil obaly. Je mi to veľmi ľúto. Máš gumovú pusu? Ako sa tam zmestí toľko jedla? No tak, to je nič. Nič zložité. Phoebe, kam ideš? Zastav, mám ťa. Danny, to nemá zmysel. Jej balón sa ukázal ako veľmi veľký. Existuje východisko. Musíš vystreliť prakom a prasknúť bublinu. No, to nie je zlý nápad. Myslím, že to dokážem. No, netrafil si. Dovol mi to skúsiť. Si istý? Môj bublinu praskla. Fungovalo to, ale teraz je... Padáš! No! To sa si zlý! Skús to chytiť. Prepáč, snažil som sa čo najviac. Ďakujeme. Dúfame, že počas Čím by som mal ozdobiť svoj dom? Ja nemám nič. Táto pavučina. Možno je niečo zaujímavé v koši? V čo som dúfal? Keksík. Je škoda, že to bol posledný. Ako môžeš toto jesť? Upokojte sa, dievčatá. Tá sušienka mi dodala silu a teraz mám nápad. Myslím, že som včera na skládke videl krásnu darčekovú krabicu. Úžasné. Pozri noviny. Wow, páliaci papier. Nalepme ho na dom. To je smiešne. No. Vyzerá to oveľa lepšie. Obaly z vajec budú na mojej streche vyzerať skvele. Pekne. Brávo, Mike. Je to také zlé. Čo? To uvidíme. Čo robí? Z tohto urobím roztomilý vianočný stromček a všetko ozdobím. 1 sekundu. A borovicové šišky? Som génios. Mimochodom, naozaj milujem jablká. Mám ich celú tašku. Môžem tým ozdobiť aj svoj stromček. Super. Pozrite sa na to. Samozrejme, potrebujeme hviezdu na náš vianočný stromček. Neuveriteľné. Som taký šťastný. Dobre. Poďme si vziať balón. Dostávam sa do sviatočnej nálady. Vieš, čo robím? Áno. Wow. Chcel som mať veľa dekorácií. Čo sa deje? To je Mikeov balón. Je to v poriadku, Henry. Ahoj. Na budúce ma nestrápňuj. Si voľný. Vieš, čo mi pripomína tento biely papier? Vyzerá ako sneh. Áno, používam toaletný papier. Počuješ správne?
Môj dom sa stane ešte krajším a sviatočnejším. A môžem z tohto urobiť ďalekohľad. Och, Britney si vyberá nos? Dobre, neboj sa. Mandy. Och, podpisuje autogramy ako vždy. Nie tak rýchlo. Kamoš, pomôž mi vyzdobiť dom. Potom dostaneš autogram. Mám ťa. Všetko bude teraz pripravené. Skvelé. Čakám. Možno začnite maľovať moju izbu. Samozrejme! Urobím čokoľvek pre teba. Dokonca aj namaľujem steny láskou. Si taká krásna. Nemôžem z teba spustiť oči. Áno. Čo? Ups. Uf, tí fanušikovia. Nekoneční sú. To je všetko, čo dokážete? Počkaj chvíľu. Môže ťa potešiť taká krásna girlanda? A pozri na tú výzdobu. Super. Všetko je rúžové, presne ako tvoj dom. A veľký vianočný stromček, samozrejme. No, ďakujem. Wow. Som šťastný. Tu je autogram. Ale žiadne zbytočné bosky. S Bohom. Ahoj. S Bohom. Som taký šťastný, ale niečo chýba. Musím zavolať svojmu vianočnému stromčeku. Ahoj. Ahoj. Áno, som tu. Dobre. Musíš pre mňa niečo urobiť. Potrebujem viac snehu. Wow, to vyzerá pekne. Ďakujem. Tvoje peniaze. Milujem to. Sviatočný kabát? Selfie, samozrejme. No, najskôr natočme video. Britney? Veľmi vtipné. Haló. Skvelé. Naliehavo potrebujem tvoju pomoc. Môžeš namaľovať strechu domu? Skvelé. Drahý. No, tam to máme. Všetko musí byť zlaté. Presne ako moje šaty. Dovidenia. Ďakujem. Je to krásne. Máme tu výzvu. Musím vyhrať. Ahoj. No, môj dizajner. Čo si o tom myslíš? To je hrozné. Na čo sa pozeráš? Viem, čo treba urobiť. Začnime s červeným zámatom. Je teraz v móde. Premením tvoj dom na jeden obrovský novoročný darček. Bude žiariť jasnejšie ako zlato. Keď už hovoríme o zlate, mám tu pár prúžkov. Tam sú. Perfektný malý detail do perfektného malého zlatého domu. Áno, každý to musí vedieť. Počkať chvíľu. Dobre. Skoro som zabudol. Tu je môj novoročný zázrak. Ako sa ti páči tento vianočný stromček? Wow, to je úžasné. Si proste génius. Som rád, že som ti mohol pomôcť. Zdá sa, že všetko, čo môj zlatý dom potrebuje, je sneh peňazí. Wow. Woohoo. Čo, chytáš to? Hej, malý zlodej! Neokrádaj ma o peniaze. Vráť sa do svojho domu, ak ho vôbec môžem nazvať domom. Hurá! Som taký šťastný. No, ešte som neskončil. Poďme ozdobiť vnútro môjho domu. Áno, pozri sa na tie skvelé koberce na podlahe. A teraz poďme ozdobiť steny. Potrebujem len farbu a moje ruky. Pozri na to. Na stenách sú moje odtlačky rúk.
Budú zábavné a neobvyklé. Pridajme trocha zelenej. Wow, žltá a červená. Poďme ďalej. Určite potrebujeme nejaké police. Pekné. Šišky. A samozrejme, vianočný stromček. Všetko bude vyzerať veľmi slávnostne. Pozri sa na to. Aký rozkošný. No, no, no. Nikdy nemôže byť príliš veľa vianočnej výzdoby. Mám pravdu? A tu je žiarovka. Vieš, čo robím? Daj mi pár sekúnd. Wow! Je to malý snehuliak. Milujem to. Jej! Starodávna kniha. Myslím, že to potrebujeme. Dedina s horami. Dobre. Som nadšený. Je to ako okno. Dajme si dúšok môjho obľúbeného sody. Počkajte chvíľu. Chcete trik na uľahčenie života? Môžeš urobiť stolík z plechoviek. Teraz mám všetko pripravené na oslavu Nového roka. Je to také slávnostné. Chlapci, som nadšený. Áno. Pekné. Kde by som mal začať s výzdobou svojho domu? Najprv dám na podlahu mäkký koberec, aby mi bolo teplo počas zimy. A zavesme lesklú hviezdu a nejaké ďalšie neonové nápisy. Pekné. Moje steny teraz vyzerajú úžasne. Pekne. Budeme mať police v tvare srdca. Tam si ponechám svoju nádhernú dekoráciu spolu s mojimi krásnymi korunmi a ohromnou Eiffelovou väžou. Bolo mi to dané v Paríži. Zdobenie domu je taká zábava a vzrušenie. Dám stolík so zrkadlom do rohu, obdivujem sa a urobím si manikúru. Krásne. Zaujímalo by ma, či sa sem zmestí všetok môj make-up. Skontrolujeme to teraz. Áno, je to zázrak. Počas Vianoc moji rodičia vždy tieto veci vežajú. Vieš, čo to je? To sú pančuchy. Značkové pančuchy. Samozrejme. Počkať. Dajme si nejaké mäkké vankúše. Je to teraz tak pohodlné a krásne. Ahojte všetci. Dobre. Milujem to. Áno, fuj. Všetko vyzerá hrozne. Musíme to urgentne opraviť. Pozri sa na tie zamatové vankúše na podlahe. Mojim priateľom sa to určite bude páčiť. Zlaté vzory, samozrejme. Wow, pozri na to. Pohnúť ďalej. Určite potrebujeme nejaké zlaté dekorácie a vianočné dekorácie navyše. Wow, neuveriteľné. Určite potrebujem polica. Na všetky svoje veci tie korunkové tvary vyzerajú úžasne. Nemôžem sa dočkať, keď tam dám všetku svoju dekoráciu. Je to tak drahé a tak krásne. Do rohu dám stôl. Ale nie len stôl. Pozri na tohto krásneho anjela a ešte nejakú dekoráciu. Pekné, ale niečo chýba. Potrebujem televízor,
Môžem pozerať vtipné novoročné filmy. To je tak smiešné. No, je čas, aby všetci išli spať. Santa Claus čoskoro príde a prinesie darčeky. Spíte sladko. Ho, ho, ho! Britney! Myslím, že sa jej bude páčiť tento zlatý darček. Pre Mandy, našu krásu, tiež mám luxusný darček. A... preboha! Nie som tu! Xander, Priniesol si nám darčeky. Pozrime sa, čo je vo vnútri. Wow, toto je burger mojich snov. Ďakujem, Santa. Wow, aj môj darček sa mi naozaj páči. Ó, páni. Vždy som chcela rúžový lízatko v tvare prstenia. Je to úžasné. Super! Počkaj, mám blatový koláč. Je taký sladký. Páči sa mi to. Nemôžem tomu uveriť. Je to Santa, ktorý letí späť domov. Hurá! Šťastný nový rok všetkým! No, Wednesday, musíš stlačiť jedno tlačidlo. Poď, ponáhľaj sa. Veľá voľba, pretože teraz na teba spadne vedro plné červov. Také nechutné. Naozaj sa ma týmto snažíš vystrašiť? Teraz je klietka pohodlnejšia. Enid, prestaň sa smiať. Dovol mi predstaviť ti mojich srdečných susedov. Nestlačil som tlačidlo. Čo urobíš? Dobrá správa! Nebudú Skoro to si to červy, chytil. je to cereálie! Dám to do misky a zjem to. Áno, presne tak. Máme pre vás nejaké mlieko. Mlieko je také lahodné. Je to skvelé, raňajky. Myslím, že je teraz môj rád. Je to také lahodné. Kliknime na toto. Čo tam na mňa čaká? Bábetka. Čo? Ohnie? Toto je moja nočná mora. Vďaka Nutella. Čo by mohlo byť horšie? Taká nechutná farba. To sa bude páčiť iba Ane. Je čas stlačiť tlačidlo. Aj ja chcem niečo také. Kde sú moje dobroty? No tak. Anna, počujem všetko. Nemôžeš sa hrať s tlačidlami. Teraz ti ukážem, čo sa môže stať. Tu je čierna farba. Vyrobil som ju z dreveného uhlia a mäty. A tu je zubná kefka. Poďme ťa vyčistiť. Streda. Je čas, aby si stlačila tlačidlo. Vyber si to, ktoré sa ti páči najviac. Wow, skvelá voľba. Čierne perie na teba čaká. Tento odtieň budeš milovať. Ach, Tieto pera sú fuj. podobné na mňa. Haha, netrafil som. Si prosté modré kuriatko, zajko? Áno, tlačidlo. Chcem veľa jahodového sirupu. Počkaj, to je ešte lepšie. Cukríky Rainbow Skittles. Je ich veľa. Naozaj sa mi to páči. Chcem všetko vyskúšať. Dostala Annie Skittles? Vybrali ste tlačidlá? Ja som vybral. Tlačidlo. Skvelá voľba! Pripravil som pre teba kopu bábok. Čo? Je ich priveľa. Bábky sú super, ale nie v takom množstve. Zrazila Annu bábka? Ach, prežila. Strašná správa. Je rád na mne, aby som vybral tlačidlo. Chcem toto. Čo sa stane tentokrát? Moje obľúbené.
želé oči a zelené Sliz? nohy. Strašne super. Milujem želé zmrzlinu. A som strašne hladný. A Eden. Poďme na to. Nechutné. Kto bude prvý tento raz? Čo? Stlač tlačidlo. Pridané. No tak, buď stručný. Ahoj. Nekúše to? Skvelá voľba. To sú dúhové marshmallows. Vyzerajú veľmi chutne. Skús ich sám. Čo to je? Marshmallows? Sú tak krásne a mäkké. Mám rád toto tlačidlo. Streda, tvoj ťah. Poďme. Skvelé. 2 fľaše pikantného tabaska na teba čakajú. Určite ti to bude chutiť. Nalievam to. Wow. Tabasko. Toto je moja obľúbená omáčka. Jeho pikantnosť mi pripomína diabla. Skvelý výber. Je to trest? Je to skvelá príležitosť urobiť si vlastné skvelé marshmallows. Ďakujem, Lindsay. Aké chutné. Lindsay, horí. Rýchlo uhasme oheň. Lindsay, zachránim ťa. To je lepšie. No, stlač tlačidlo. No tak, Wednesday. Stlačil si moje obľúbené tlačidlo. Musíme upiecť tortu. V mojej knihe je podrobný recept. Najprv vysypeme múku. Skvelé. Pokračujeme ďalej. Ďalej musím priliať mlieko, aby bolo cesto nadýchané a chutné. Ostáva už len zlomiť pár vajec a všetko bude hotové. Poďme na to. Som určite profesionál. Teraz všetko premiešame. Som človek, nie mi sa cesta. Chcel si ma zmiešať? Ups, máš pravdu. Ten nápad bol tak. Musíme všetko ozdobiť. Na to potrebujem nejakú šľahačku. Aká je chutná. A nejaké krásne farebné posýpky. Je to môj najhorší sen. Farebné posýpky ma znervózňujú. Voniaš ako koláč. No poďme ďalej, aby sme upravili. Stlač tlačidlo. Skvelý výber. Máš horčicu. Opatrne. Nedostajú do očí. Tam. Nie. Čo? Počkaj. Našiel som to! Našiel som kľúč! Môžem sa konečne dostať odtiaľto! Uvidíme sa neskôr. S Bohom! Toto je... Janice, milujem hrať sa s bábikami s tebou. Aká zábava, lenže mi je teplo. Zapnime klimatizáciu. Skvelé, cítim sa oveľa lepšie. Okračujme v hre, Janica. Rose, je mi neuveriteľne zima. Poďme zvýšiť teplotu. To je oveľa lepšie. Teraz sa môžeme hrať. Teraz mi je strašne teplo. Musíme to znížiť. Nie, Janice, ale je mi zima, Rose. Pridám klimatizáciu, ale Janice, myslíš len na seba. Ach, to nie. Myslím, že sme pokazili klimatizáciu. Wow. Pozri sa na naše domčeky pre bábiky. Teraz mám samostatný domček s mojou bábikou. Wow. Je to také rozprávkové. Páči sa mi to. A ja mám ľadový dom s cool bábikou. Wow, je to skvelé. Mám tu veľmi chutný lízatko. Pozri sa na to. Je čas to olízať. Chutné.
Mám nápad. Rozbíme to, aby sme ozdobili strechu domu. Vyzerá to ako skutočný ľad, ale neroztopí sa. To je skvelý nápad. Páči sa mi to. A snehová vločka práve tu. A láva sa vyleje na moju strechu. Teraz spustíme sopku. Pozri sa na to. Fungovalo to. Aké krásne. Dám sem neonové svetlo. A našla som krásnu girlandu s cencúlou. Znejú tak sladko. Chcem ich pripevniť medzi poschodia. Skvelé. Janice, čo ty? A ja som sa rozhodla ozdobiť medzi poschodiami ohňom. Vyjadruje to moju povahu čo najviac. Dopadlo to presne tak, ako som chcel. A ja milujem to svoje. Mimochodom, napadol ma nápad na dvor pred domom. Poďme trieť ľad, vyzerá to krásne. Pozri na ten sneh. Tak očarujúce. Odstráňme tu a tu trochu snehu. A dajme sem fontánu a sem dám krásny strom s hojdačkami. Teraz uvidíme, či sa to mojej snehovej kráľovnej páči. Musím ťa obliecť na korčulovanie. Pozri sa na to. Skvelé. Páči sa jej to tak veľmi, že pred jej domom je klzisko. Som veľmi šťastný. A moja bábika bude mať pred domom lávový bazén. Poďme sa teraz prezliecť do plaviek. Môže plávať. Medzi tým pridám táborák. Položme polená stromu sem. Môže si sadnúť, opekať marshmallows nad táborákom a relaxovať. Wow, to je zábava. Chcem sa čo najskôr pohnúť na poschodia domu. Už mám nápad. Dajme na prízemie oheň v podobe sopky a tiež umiestnime drakov, ktorí chrlia oheň. Sú také roztomilé. Našla som aj 2 perfektné knižnice. Dajme jeden sem. Wow. Presne tak. Pridaj ešte nejaké knihy a mám aj tento vankúš z mäkkej lávy. Bude tam konferenčný stolík s tvojimi obľúbenými knihami, moja bábika. Wow, je to tu také krásne a ohnivé. Milujem to. Milujem, keď je doma vždy teplo. Vedela som, že to oceníš. Určite potrebuješ šálku teplého kaká. Tu je, teraz je všetko dokonalé. Nech sa páči. Moja bábika si tu môže čítať knihy počas chladných večerov. Už som prišla na to, čo urobím na prízemí. Najprv položíme ľadovú podlahu. Ako krásne sa trbliece. Vezmime si pekný kus papiera. A musíme to vrátiť a prilepiť na steny. Pozri, mám aj ľadovú stenu. A ešte potrebuješ tento trón. Moja snehová kráľovná ho bude milovať. Pozri, úžasné. A tiež potrebuje korunu. Tu je. No, teraz si skutočná kráľovná. Tu pripravíme scénu s harfou. Bude hrať. A na druhej strane bude aj violončelo. Milujem klasickú hudbu. Krásne. Potrebujeme aj nejaké svetlo, takže zavesíme disko gule. A ďalší, a ďalší. Teraz pridajme girlandu a krásny svietnik. Tak krásne. Wow. No, už som prišla s nápadom na druhé poschodie. Mám túto truhlicu. Sú v nej červené rubíny, aké sú krásne. Vysypeme ich na podlahu a trochu ich prilepíme aj na steny. Fliká to dokonale. Luster na strope, niekoľko fakiel na stenách. Zapálime ich. Wow, super.
Tam bude moja bábika obedovať, pripravíme dlhý stôl, tu sa bude piecť mäso, prestierame stôl a musí tam byť aj červená paprika. Ostáva už len pridať stoličky. Teraz si moja bábika môže vychutnať chutný obed tu. Má všetko, čo miluje, červenú papriku a ohnivé mäso. Dobrú chuť, miláčik. Som šťastný, že si šťastná. No, čo tam robí Rose? Toto je smiešné. Mám lepší nápad. Pozri, vyťahol som krásne diamanty a rozhádžeme ich po podlahe. Jež vypestujem pár kryštálových stĺpov. Skvelé! Teraz pripevním zmrzlinu na stenu, postavím barový stôl a stoličky. A tu si moja bábika bude môcť donekonečna vychutnávať zmrzlinu a koláče. Potrebujeme viac zmrzliny. Áno. Dajme sem stojany na zmrzlinu a zavesím aj pár girland. Umiestnime stôl so stoličkou na zmrzlinu. A poďme urobiť nejakú zmrzlinu. Dajme na vrch parčury, pár kvapiek polevy. Wow, je to zmrzlina? Milujem ju. Je vynikajúca. Wow, ďakujem, Rose. Super! Presunieme sa na 3. poschodie. Už som našla perfektnú snehovú podlahu. Vezmime kúsky papiera, prilepme ich na steny. Vyzerá to ako snehová jaskyňa. Zavesme pár cenculov a teraz potrebujem posteľ. Tam bude spálňa mojej bábiky. Ozdobme to aj ľadovými kryhami. A vedľa toho budem mať vaňu naplnenú ľadom. Tam sa moja bábika môže osviežiť. Je čas na odpočinok, moja kráľovná. Poďme si obliecť pyžamo a teraz do postele. Sladké sny. A kým moja bábika odpočíva, pozrime sa, čo urobila Jenis. Našla som skvelý kúsok šperku. Dajme ho sem. Tu bude aj posteľ. Dajme girlandu priamo na strop a samozrejme tu bude aj šatník. Zavesíme všetky šaty mojich bábik a bude tu aj stôl s kozmetikou. Skvelé. Teraz si môže oddychnúť aj moja bábika. Dievčatá, už ste vyzdobili 2 domy. U Jenny sa z toho stala skvelá hasičská stanica a Rose má neuveriteľne skvelý ľadový dom. Vonia to ako mráz. Napíšte do komentárov, ktorý dom sa vám páčil najviac. Wow,